Rusko. 8. mája sa v Svetlínskom okrese Orenburskej oblasti na území obecnej farmy Tobolský vyskytol prírodný jav, ktorý je pre tieto miesta vzácny. Cez obec sa prehnalo silné tornádo a vyvolalo paniku medzi miestnymi obyvateľmi. Živel sprevádzal silný ľadovec veľkosti slepačieho vajca. Značne boli poškodené kraviny, kde došlo aj k úhynu a zraneniam zvierat. Očití svedkovia uviedli, že tornáda boli dve. Druhé sa prehnalo polom a rýchlo sa rozptýlilo bez toho, aby spôsobilo akúkoľvek škodu. 8. mája zasiahli silné búrky s krupobitím a vetrom o sile hurikánu aj oblasti Severného Kaukazu. Živly vyvaľovali stromy a stĺpy a trhali drôty elektrického vedenia. Krupobitie vážne poškodilo sady a osiate plochy, čím ohrozilo úrodu. Niekoľko okresov v Severnom Osecku zostalo bez elektriny. Krupy veľkosti vlašského orecha vážne poškodili ovocné stromy. V dedine Kosta bol vietor taký silný, že prevrátil pamätník. V meste Vladikaukaz spadol strom na auto. Zranení boli dvaja ľudia. Jeden z nich bol hospitalizovaný vo vážnom stave. V dedine Storoževaja v Karačajsko-Čerkesku pripravila 12. mája ľadovcová búrka dedinčanov o budúcu úrodu, do ktorej investovali svoje úsilie a prostriedky. Ľudia prišli o to, čo plánovali použiť na uživenie svojich rodín a zarobenie si na živobytie. V Stavropolskom kraji 9. mája po dlhotrvajúcich lejakoch stiekla voda z polí a zaplavila obec Obošči v Turkmenskom okruhu. Hladina vody v niektorých domoch dosiahla 1,5 metra. Poškodené boli podlahy a nábytok a spotrebiče sa stali nepoužiteľnými. Zaplavený bol aj úsek regionálnej cesty. V Georgievskom okrese bol vyhlásený stav núdze. Krupy veľkosti vlašského orecha tu poškodili viac ako 10 000 hektárov porastov pšenice, jačmeňa, kukurice, slnečnice, hrachu a ľanu. Straty sa pohybovali od 20 do 100%. 12. mája bol v obci Solnečnodolsk zaznamenaný zriedkavý, ťažko predvídateľný jav. Dažďová bomba. Je to silný klesajúci prúd vzduchu s obrovským množstvom zrážok. To spôsobilo poškodenie vodovodného potrubia, čo malo za následok prerušenie dodávky vody vo viacerých domoch.